Spoločnosť Telegrafia je výrobcom a dodávateľom špičkových produktov a riešení v oblasti varovania a vyrozumenia. Okrem toho ponúka komplexné služby v dodávke podnikových informačných systémov, založených na softvéri Microsoft Dynamics 365 Business Central a prevádzkuje na slovenskom trhu vzdelávacie IT centrum. Nosným prvkom produkcie spoločnosti sú varovné a vyrozumievacie systémy. Tie reprezentujú elektronické sirény na čele s vlajkovou loďou sirénou Pavian, mobilné elektronické sirény, rozhlasy a ozvučovacie systémy a špecializovaný software Vectra určený pre dispečerské centrá. Telegrafia disponuje moderným technologickým vybavením a vlastným vývojovým centrom, vďaka ktorému sa posúva vpred už od roku 1991. Ponúkané produkty a riešenia z oblasti varovania a vyrozumenia už našli uplatnenie u mnohých zákazníkov po celom svete. Od francúzskej Polynézie, cez ázijské a európske krajiny, až po Južnú Ameriku. Dôkazom kvality je aj niekoľkonásobné prestížne ocenenie Slovak Gold pre elektronickú sirénu Pavian. ERP tým spoločnosti Telegrafia sa venuje zavádzaniu moderných podnikových informačných systémov do slovenských firiem. Pri práci sa zameriava výhradne na kvalitu a odbornosť. A keďže každé podnikanie je niečím špecifické, preto si každý klient zaslúži skutočne individuálny prístup. S týmto cieľom sa im venuje vysokokvalitný tím konzultantov, ktorý pre nich vie navrhnúť to najlepšie riešenie. Aby ste mali istotu v správnosti vášho výberu, celú našu činnosť riadime podľa prísnych požiadaviek systému riadenia kvality ISO 9001-2015. Milióny ľudí na celom svete sa spoliehajú na varovné a vyrozumievacie zariadenia značky Telegrafia. Správne informácie v správnej chvíli. Telegrafia. My sme riešenie.